Dobrý deň, moje meno je František Horvat, alias Čonka Zoro. Rozhodol som sa kandidovať na primátora mesto Prešov. Toto mesto, vám poviem úprimne, mi priraslo do srdiečka tu vnuka. Aj moja mamička mi hovorila, že bude zo mňa veľký človek. Mi hovorí, iď kandidovať, čo nekandiduješ? A druhé môžu, a čo sú? No čo sú? Teraz vám úprimne poviem. Nič vám nesľubujem, či niečo splním. Všetké sľubujú a nič nesplňa. A na čo budem klamať, keď to pravdu rozprávam? No, jak sa u nás hovorí tu v Prešove? Tak zrobíme, aby dobre bolo. Budem za vás bojovať za všetkých, čo zbúrali tu tie tri bytovky. Ľudia nemajú kde bývať. No, kde to tie ľudia majú ísť? No, kde majú ísť? Touto cestou vás chcem poprosiť. Či nemáte konia požičať? Černého veľkého na dobu neurčitú. Bo Zoro má chodiť na koni. Ďakujeme ďalnému partnerovi Šelený východ, že podporujú moju kandidatúru na Facebooku. Je najlepšia stránka na celom internete.